Ja ju mám. Dobre. Kocki, kocki!
Jožo mal chytiť. Vôbec aký dobrý výkup mal. Ja potom sa veľmi rozbehli. Marek, vyce z ihrisko. Ale kade má bežať? Je mi la carne. Dislaci. Dobra, že nie si zrýlisko, tak to bych poznal. A druhý on. Plače. Plače. Jožko chytil na miesto lopty balúkom. No. Ty má to pochal. To máme, počkaj. Poď, Barbarka! Uklinda! Uklinda, nesrátky nám to! A to vidíš sa! Ani jezda! Tam pri nič nebol, nič nebol, hraj, nič sme nevideli! Rozhod sa, Robčo, nič nevidel! Pavinka, môžeš, No hádam už, teda sa im podali. Jaj. Ja, tak.
Vika! Poď ideme pre tričko, hýbaj! No bez... Odskočia zabera, no bez tričko! Čo? Nie, nič otočiť. Nič to bolo vyčiť, ne? Nič. Ale lepšie ako pred rukom v mene a pol. No, bitka. Tu som mal, tam som bol Vester. Bola bitka, ja musím ísť tam pozrieť. Na Vester, vrajme minulý rok bol. Ja si ho skrátim. Dá sa, hú, takže deti, ktoré chcú tričko, prosím, pri modrú bodu, k modrej bode. No na ihrisku, chlapi povedali, že začnú na normálne. Má 40-ku, má Ivo Štofek. V kúte je Robo Kajzer mladší. Proti jemu Patka Brčková. Hanická hriezda. Kúrie, ako priadne, dobre go! Presne, ale roh, roh! Presky! A ja to vyročím. Na druhou stranu, hrej! Ruka, ruka! Ruka, a je to tu! Je to tu, prejavka! Ježiš, doktore, co deloš? Aby sa poprosil Barbaru Balúkovú, aby sa postavila k prejavce. Barbara, Števo, Barbara má 16, daj ho tu vyššie. Loptu je bližšie, Barbara má 16 kg. A s tým dresom? Tak zvolí Týšťany. A pozor, priateľa! Ešte blíž, ešte blíž! Nie, nie, Barbara Balúku má rozhodný možno v zápase. Loptu sa spadne. Jo! Dobrýte. Barbara je aj krásne spieva, ale aj čapce. Barbu, je to tu! Ja to vyučím, kde je všetký tvoj! No dáš mi začne trička? A tu je! Výborné. Píčo je začne trička, si sadnú na tom a čakajú tu. Ide trepička. Ide trepička. Stojte tu. Tu a čakajte, tu. Ale už tu svojho rozdára. Ja tu vyrúči, dostupil za ženu. A je to cíti, je to cíti. Janko, jeď, jeď, Janko, to sa hovorí. A je to cíti, čo je? A je to tu! Ja, to je fakt, že bají veľmi dobré branky. Čo sa stalo? Jeden. A dva. Janko, dělej, dělej! Raz, dva. A máme prvú dobrú správu, už sa aj stracilo jedno dieťa. Všetky deti, ktoré sedia na môžu okrejme. Bože, jak tu ty si ťa, ktože poďa. Tyčka!
Kostička! Odhal som Katolíka! Nemáš Janka? Nie Janko. Vyko, tu chodí sa im to respektu. Barbara Balúkov útok tu! A Barbara Balúkov zálam gol! Sa Cipel a Horek. Nechcem hovoriť, ale musel som dať pár. I keď pôjdu futbalisti okolo, tak si vyberú krásne dieťa, ktoré bude sedieť a dajú mu kolček. Posledná minúta zápasu. Posledná minúta zápasu, priateľia. Stavie. Už vyhral niekto tých 130 miliónov či koľko? Padol už jackpot. Česte veľa, zatleskajte, prosím vás, pekne. Neže mi pivo vylieš. Aj. Marta Svorová, a dáje, Pena, Viktor Pindu. Aj. Aj. Tak to som zvedal, či Ivan Štokec tomu kýbal. A toto je Ivojže. Kúpala vždy hovňa v škole. To zvedal. Tak toto je Ivojže. Toto je Ivojže. Jej, tesne vedle, Janko, tesne vedle. Barbara Baruchová. Jo! Chytla to pekne. Byli podporili sa čo slovenské sedlo. Rio! Dobre, že skončil. Juj, tiež korona. Co? Jo? Kuky! Netrep se! Kudelný. Kol! Kies! Nemá takú... Není ani, kto to je Rasel Píško. No vieš, Rasel Píška nie to zná. Martin, Martin! Joj! Tesne vedle! Vladiteľ! Radulon! Fuj! Dla pracy jest to bardzo. Balu trafili.